Čaute ľudia, vítajte pri tomto videu. Musím ísť mimo tam dom, čiže som sa rozhodla, že toto natočím. Ale ja som včera vymenila tým menším a dostali mi tu piliny. Čiže mi najprv toto vykotiť, aby sme si mohli toto hnusné, nechutné, nechutné piliny, nevádzi. Ja to tu vysypem. Dám si rukavice, idem čistiť. Skôr rukavicu. Bola som rukavicu, to je jedno. Proste čistiť dom morčatkám. Takže bude to sranda. A najprv musíme naukať Alexi. Do tu prdele. A prdele, viete kde? Druhá prepravka u nich. Že ich dáme do druhej prepravky. Akože nie sú prepravke. Ale tu dám, takže ideme do prepravky. Jo, tu sú. A tu sú Marilinke. Tie už majú snídanie. Proti papanie, ale oni nemajú. Takže idem ich pripraviť a hneď som späť. Takže už sú prepravke a ideme tento nechutný hnoj dať preč. Ale najprv si ideme dať rukavičku. Našu krásnu rukavičku. Jo. Mám som si dať najprv dole prstenie. Že sa mi nestratia. Uha. Takže ukážem. Hnusný hnoj. Fuj. Dobre, ideme to vyčistiť a hneď som späť. Ok, už to mám vyčistené, môžete vidieť, že aj špinavú rukavicu mám. Je to čisté, aspoň si myslím, a tento hnoj ideme vykótiť. Ale musíme prejsť cez kone. Nie, presne cez kone pôjdeme, ale pôjdeme cez ich domček. Hej, takže tu bude paradička a už máme 227 odoberateľov, ešte traja odoberateľovia a máme 230 odoberateľov. Som rada, že tí, ktorí ma sledujete už odkedy som začala kanál, proste ma odoberáte, tak som veľmi rada, že stále, že ste nezrušili ten odber, aj keď už dlho nenatáčam. Lebo som proste dlho nenatáčala, tak som veľmi rada, že ste so mnou. Že ako, chápete, ako myslím. Ja som rada, že máte u mňa odber všetci, čo ma odoberáte. Bola by som veľmi rada, kebyže ma viacej odoberajú. Lebo rada by som mala veľký live stream. A akože určite budeme natáčať aj moju oslavu mini s Karolínou a s Alexandrou, 100%. A teraz idem vykotiť hnoj, takže na chvíľku vás odložím. Už som to vykotila. Teraz ideme dať nové piliny. Dáme tam Lexinku a Nugáta. A máme to hotovo. Už len tie malé majú vyčistené. Lebo som včera som išla vymieňať, ale nastalo to, že pršalo a ja som bola uprostred toho procesu vymieňania. No a práve vtedy musel začať pršať, však why not, musí pršať tedy, keď ja vymieňam. Však môže pršať, nie, však no big deal, však ľadia tak skrhli, nie, však no big deal. To je úplne, že malé kvapky, také veľké kvapky, že také veľké krupy neexistujú normálne. OK, sme to pri pilinách. Mám som si dať dole rukavicu. Ja, disgusting creature. OK, a teraz tam idem dať piliny. Ty vole. To je dosť ťažké, tie piliny tohto predsa vykopať. Ja nie som taká, že
Kupujem z Tesla z Lidla. Ale my máme aj kone, takže máme veľké vrecia. Dúfam, že ma počujete. Že máme veľké vrecia pilín, ty bolo normálne. Takže nie som taký typ, že kupujem z Tesco alebo z Lidla. Aby ste vedeli. Tak kde je tá rukavica? Aha, tu je. Tu nemôžem stratiť. Som toľko rukavic stratila, že toľko ani starejky z členov není. A starejky členovia... No koľky sú členovia? Napíšte do komentu, nech si vás overím, že či tu mám nejakých z tej. Bola kedy určite... Prepáčte, ale musela som privítať maminu, práve prišla. Žiadny proces som nevynechala. Práve teraz idem nasypať piliny. Takže wish me luck, idem vysypať. Teraz ja to robím takým procesom, že to proste vysypávam. Dneska určite natočím aj na kolobežke. Bola čo? Nebojte freestyle. Maminka tam. Maminka tam vrešti do mobilu. Ale nie. Telefonuje s babkou. Rozhodne musím dať ešte viacej pilín. Našťastie, že tu mám dosť pilín. Ja sa musím zvyknúť pri nej natáčať, lebo v Chorvátsku tiež budem natáčať. Takže, ok, toľko pilín stačí, takže môžeme ich zase vykydať. Normálne, že máme dosť pilín. Furt nesem dosť pilín, ty vole. Takže ideme ich vysypať. Naspäť boli. Why not? No big deal. No big deal. Ty vole, no máš no big deal. Veď hore dole na to isté miesto. Nemôžeš ma pokoj od toho. Fúha, ale sa novým rozhodne nebudem, to však tu pečie normálne. Ľudia, je jar. Áno, stále jar. A pečie tu, jak cez leto. Dúfam, že cez leto to bude takto piec, ty vole. No ideme do Chorvátska, mama mi povedala, že to je úplne teplo, že tam sa vôbec nespotíš. Som vedavá. Ešte morčo tam poviem tým menším napustiť vodu. To robíme tiež spolu. Ach, vlastne. Tak. Koníky tu sú. Koníky. Tak a teraz ten posledný krok. To je, že môžete to naspäť domov. To je ja sa bojím, že vyskočia sa. Zrešili Lexinka. Tu máme našu Lexi. Nugata ste už mohli vidieť. Jaká je cute. Tak. Mi neuteč. No, nášha Nugata. To ste už museli vidieť 100%. Jazyk zatvoríme. No, pre nich ešte trávu. Kurník. Tak, idem dať trávičku na papanie. A majú vymenené. Dám si naspäť prsteň. To dopadol celý proces čistenia. Žiadny čistenia. Neviem, prečo mám v hlave čineniu. Tak to pekne papajú. Ja som nenatočila, ako títo papajú, ale tiež papali rozkošne. Tak čo, papajú. A to je koniec videa, dúfam, že ste si to užili a vidíme sa.